Existuje nejaká nadprirodzená dimenzia? Svet mimo toho, ktorý poznáme? Existuje život po smrti? Naozaj existujú anjeli? Môžu naše sny obsahovať posolstvá z neba? Dokážeme preniknúť do starovekých tajomstiev nadprirodzená? Sú zázraky uzdravenia skutočné? Sid Roth strávil 35 rokov výskumom tajomného sveta nadprirodzená. Pripojte sa k Sidovi v tejto časti programu. To je nadprirodzené. Som Sid Roth a vítam vás v mojom svete, ktorý je nadprirodzene prirodzený. Milujem to, keď môžem dýchať nebeský vzduch. A vy to môžete robiť tiež. Verím dokonca tomu, že počas toho, ako budete pozerať tento program, tak doslovne príjmete čistý vzduch z neba. Tento vzduch z neba je podobný rieke. Všade, kam tá rieka tečie, prináša uzdravenie. Môj host, Bobby Connor, sa modlil za dieťa, ktorému chýbala celá časť tváre. A priamo pred jeho očami táto časť tváre dorástla. Toto je normálne. Chcel by som, aby celý svet bol takýto normálny. Bobby Connor, vy ste začali s proroctvom skutočne veľmi, veľmi mladý. Viete, rozprával som sa tu už s veľmi mnohými ľuďmi, ale to, čo ste povedali, vy ma šokovalo. Boli ste ešte len zárodkom v matkinom lone a vedeli ste, čo sa bude diať. Povedzte mi, čo ste vedeli, že sa stane, keď ste boli ešte len embryom? Viete, stalo sa to takto. Bolo to v roku 1943. Môj otec pracoval ako šofér ťažkých mechanizmov, veľa cestoval a začal chodiť za prostitútkami. Chytil pohlavnú chorobu, ktorá napadla jeho chrbticu, mozog, až zomrel ako šialenec v bláznici. A lekári povedali mojej mame, že dieťa, ktoré nosí, bude mať tú istú chorobu, ktorá zabila jeho otca, a mama bola zúfalá. Dovtedy mala dve deti. Môjho ročného brata a moju dvojročnú sestru. Mama v zúfalstve zobrala ramienko na šaty, urobila si z neho hák, sunula si ho do lona a pokúšala sa ma vytiahnuť maním von. Ruka Božia ma chytila, odtlačila na bok a tak zabránila mame, aby zničila môj život. Ako môžete vedieť, že toto nie je len výplod vašej predstavivosti? Ako môže embryo vedieť takúto vec? Presne túto otázku mi položila moja žena, keď som jej o tom hovoril ešte predtým, než mi o tom rozprávala moja mama. Spýtala sa, Bobby, ako si môžeš pamätať to, čo sa ti stalo ako embryu? Odpovedal som, a Ján Krstiteľ bol naplnený duchom v lone svojej matky. Čo hovorí Jeremiáš 1.4? Prvnež som ťa stvoril v lone matky, poznal som ťa. Prvnež si vyšiel z lona matky, posvetil som ťa a určil národom za proroka. Ale vaša matka vám o tomto všetkom o mnoho, mnoho rokov neskôr podrobne rozprávala. Je to tak? Presne tak. Raz prišla na naše zhromaždenie, kde sa prejavovala Božia moc a pozorovala to nadprirodzené, čo sa tam deje. Veľmi sa jej to dotklo a bolo jej tak ľúto, že mi chcela vziať život a preto prišla, aby mi to všetko povedala. Ja som ju objal a povedal, mami, ja to viem. Tak to musel byť šok. Bola z toho užasnutá, ale ona naozaj milovala Ježiša. Takže to znamená, že už od samého počiatku vášho života ste mali dar poznania vecí. Povedali ste mi, že v určitom období, tak ako v tejto miestnosti máme televízne signály, rádiové signály, telefónne signály, plno signálov z neviditeľného sveta. A vy ste mali schopnosť počuť to. Mohli ste pri niekom sedieť a vedieť, o čom práve premýšľa. Vedeli ste, čo v ten deň urobil. A predsa ste žiadali Boha, aby to od vás zobral. Prečo? Prišiel som napríklad do nejakej jedálne, aby som sa najedol a bolo tam niekoľko sto ľudí. A ja som zreteľne počul všetko, čo hovoria a čo si myslia. Myslel som na to, že takto sa nedá normálne žiť. Jasne by som počul, čo si myslí váš kameraman, o čom premýšľajú ľudia okolo mňa. Napadlo ma, preto asi proroci odišli a žili v horách a nie medzi ľuďmi. Povedal som, pane, takto sa nedá normálne žiť. Čo s tým urobíme? Povedal mi, ja to teraz odladím ako rádio a keď ťa budem potrebovať, tak to naladím späť. Odvtedy to mám o mnoho ľahšie. Takže teraz hovoríte len to, čo vám ukazuje Boh. To je najlepšie. Takto pôsobila Ježiš. Povedal, robím a hovorím len to, čo vidím robiť a hovoriť môjho otca. Ten váš dar proroctva, ten ma naozaj fascinuje. Mali ste len 5 rokov a vedeli ste, že vo vašej rodine sa chystá niečo naozaj zlé. Porozprávajte
Rozprávajte mi o tom. Stalo sa to vtedy, keď som mal 5 rokov a prvý raz som bol bez svojho brata a sestry, lebo začali chodiť do školy. Išiel som za náš dom a zdalo sa mi, že som išiel celé kilometre, ale bolo to len pár sto metrov. Bol som taký drobný chlapček, ležím na zemi a nado mnou je veľký dub, ležím si na zemi, tvár mám položenú vo svojich rukách a nahlas si hovorím, tak, budem tu musieť byť sám. Myslel som tým to, že môj brat a sestra odišli preč. V okamihu, keď som povedal, budem tu musieť byť sám, do koruny nado mnou zastúpil zvláštny vietor, začal krúžiť a z toho vetra ku mne prehovoril hlas, ktorý povedal, nie, Bobby, nikdy nebudeš sám, pozri. Keď povedal pozri, nebo, po ktorom lietali vtáky, sa takto zrolovalo a videl som kone, ktoré behali sem a tam a mali ohnivé hrivy a chvosty. Bol som malý 5-ročný chlapec z Texasu, ktorý videl anielov, ale myslel si, že sú to kone. A to bol okamžik v mojom živote, kedy to celé naozaj začalo. Poviem vám o jednom z prípadov, kedy ku mne Boh prehovoril, aby ma ochránil. Bolo to neskôr a ozval sa mi hlas. Nesadaj na poníka. To vás bude zaujímať. Nesadaj na poníka. Akého poníka? A znovu. Nesadaj na poníka. Môj brat sa narodil ako mrzák a preto sme ho museli po dvore ťahať na červenom vozíku. Mal poškodené bedrové kĺby a preto nemohol dobre chodiť. Povedal som mu, nesadaj na poníka. Akého poníka? Neviem, ale nesadaj na poníka. Vždy, keď som bol sám, tak sa mi ozval hlas, nesadaj na toho poníka. A onedlho moja mama, ktorá sa už nevydala a bola zúfalá, pretože mala mňa a môjho chromého brata, jedného dňa nám nachystala nejaké jedlo, zabalila šaty do malej krabice, posadila mňa aj môjho brata do strýkovho auta a cestovali sme hodiny a hodiny a hodiny, až sme prišli k nejakej bráne. A bolo tam niečo ako malý ranč. Odtiaľ vychádza nejaká pani s malým poníkom, otvorili dvere na aute a hovoria, chlapci, nasadnite na poníka. Skrčili sme sa v aute čo najviac dozadu a začali kričať, my nejdeme na poníka. Bol to sirotinec a takto odoberali deti od rodičov alebo od poručníkov. Priviedli malých poníkov, dali vám kapsulové pištole, klobúky na hlavy, posadili na poníkov a vozili vás. A rodičia medzi tým odišli. Mám tu niečo, čomu je ťažké uveriť. V 8 rokoch ste sa stali alkoholikom? Áno, vtedy začalo moje pitie. Prvýkrát som sa napil, keď som mal 8. V pivnici môjho deda som našiel víno a vypil som ho. Počúvajte, v ten moment, ako som ho vypil, som bol zdemonizovaný. Pretože som začal mávať vidiny. Už som nebol tým úbohým malým chlapcom, čo žil tam dole. Začal som fantazírovať, že som niekým iným. Pijaval som vody na holenie, laky na topánky, fetoval som benzín, lepidla, len aby som nebol triezvy. Teraz na chvíľu zastavím. O chvíľu si povieme o tom, ako to dopadlo, keď si nakoniec vloží brokovnicu do úst a chce skončiť so životom. Neodchádzajte. O chvíľu sme späť na To je nadprirodzené. Tu je opäť Sid Roth s Bobby Connorom. Viete, naozaj existuje nadprirodzený svet a aj diabol, ktorý sa snažil zničiť život Bobbyho Connora. V skutočnosti vám diabol dokonca povedal, že Boh vás nemiluje. Vysvetlite to. Táto divná vec sa mi stala, keď som bol v cirkvi. Bola tam nedeľná besiedka, stáli sme a spievali pieseň s textom. Viem, že ma Ježiš miluje, lebo to Biblia hovorí. A vtedy sa vo mne ozval chladný, vypočítavý hlas. Ha! Boh ťa nemiluje. Keby ťa miloval, mal by si šaty a topánky ako ostatní a mal by si aj otca. Urobil som strašnú chybu, počúval som to. A do srdca mi vošla nenávisť voči Bohu. Musíme si uvedomiť, že diabol nie je dobrý a nebojuje férovo. Prichádza kradnúť, zabíjať a ničiť. A to urobil s mojim životom. Stal som sa opilcom a Biblia hovorí, že život hriešníka je ťažký. Zistil som to, keď som napokon skončil s brokovnicou vloženou v mojich ústach, palcom som odistil zbraň a položil si ho na spúšť. Démoni naplnili auto a kričali, urob to, urob to! Začal som sa triasť, nikdy predtým som neplakal, zaistil som zbraň, hodil ju dozadu, chcel som prísť k Bohu a tak som odšoféroval späť do cirkvi, kde bola moja žena so synom. Čo vás zastavilo s tou puškou. Viete, prečo som to neurobil? Moja žena sa modlila, moja cirkev sa modlila, mládež v cirkvi sa modlila. Odišiel som z lesa, kde som sa chcel zastreliť, vracal som sa späť a povedal som, Ježiš, ak môžeš, zmeň môj život. Nebola to kdo vie, aká modlitba, ale Boh počúval moje srdce, nie ústa. A Ježiš tam vstúpil. Bola streda večer, moja žena sedela na baptistickej bohoslúžbe a ja som vyšiel z auta ako nový človek s Ježišom v srdci. Otvoril som dvere na kostole,
Bolo neskoro večer, väčšina ľudí už preč a videl som toto. Vidím klačiaceho pastora, moju ženu, syna a nejaké 3-4 kresťanské páry, ktoré sa modlia toto. Bože, urob čokoľvek, ale zachráň Bobbyho. Preto som nestlačil spúšť. Verím, že keby sa takto nemodlili, tak by som skončil so životom. Ale Boh bol ku mne veľmi milostivý. Takže toto bol okamih, v ktorom ste prijali Krista? Áno, tam pod stromom, sediac v aute, som vydal srdce Ježišovi. Jedna z vecí, ktorá ma na vás veľmi zaujíma, je to, že raz ročne k vám Boh prehovorí na Jom Kippur, deň zmierenia. Čo vám ukázal, že sa stane tohoto roku v Spojených štátoch? Môže to byť to najlepšie? Viete čo, povedzme si o tom, ako sa vám pri tejto príležitosti zjavil anjel. Jedného dňa prišiel anjel do izby v našom dome, celý oslnivo žiaril a povedal mi, poď so mnou. Vyšli sme z chodby v mojom dome do inej chodby, ale tá už nebola v mojom dome. A podobne ako apoštol Pavol, ani ja neviem, či to bolo v tele alebo mimo tela, videl som tam niekoľko kilometrov dlhú chodbu. Tá chodba bola veľmi pekná, úzka, mala perlovú farbu a všade boli klenby. Ten anjel mi povedal, ideme tam. Vedel som, že myslí koniec tej chodby. Napadlo ma, to bude trvať veľmi dlho. Len čo som si to pomyslel, odpovedal mi, nebude to trvať dlho. Chytil ma za ruku, zdvihli sme sa asi takto vysoko nad zem a preleteli sme tou chodbou rýchlejšie, než si len dokážete predstaviť. Keď sme prišli na koniec, tak tam bola svetelná stena. Trblietajúce sa svetlo. Opäť ma napadlo, čo tu robím? Len čo som si to pomyslel, odpovedal, kvôli tomuto. A takto ukázal na niečo prstom. Objavil sa tam podstavec a na ňom bola Biblia. Biblia bola položená na vrchu toho podstavca a vyzerala, že nikdy nebola otvorená ani použitá. Vyzerala len ako nejaká dekorácia. Pomyslel som si, táto zavretá Biblia ma príliš neohúruje. Potom tá svetelná bytosť povedala, vezmi si toto. Bolo to drevené kladívko, také, aké majú sudcovia. Načiahol som potom ľavou rukou, ale on povedal, do pravej. Tak som to chytil pravou rukou a potom povedal, udri do knihy. Pomyslel som si, dobre. Udrel som do knihy a bolo to, ako keby tam uderil blesk. A potom tá Biblia začala byť ako srdce. Každým úderom to silnelo. V krátkom okamihu to malo taký rytmus a takú intenzitu, že tá Biblia sa otvorila. A zrazu to bola krásna, veľmi používaná Biblia. Videli ste, kde ju niekto študoval, stránky tam boli ohmatané, ale teraz žila, bola ako bijúce srdce. A s každým úderom vystrelil svetelný lúč. Hovoril o Ježišovi, o jeho majestáte a zvrchovanosti. A tá bytosť mi povedala, toto bude rok otvorenej knihy. Verím, že objavíme nové pravdy v Božom slove a že sa pre nás stane viac živou knihou. Čo vidíte, že sa deje v Spojených štátoch? Záleží to od toho, ako sa ľudia budú modliť. Môžu to byť najlepšie, ale aj najhoršie časy. Izaia 60 hovorí, povstaň a svieť, pretože prišlo tvoje svetlo a sláva Pánova vzišla nad tebou. Temnota pokrie národy, ale nad tebou zažiari svetlo a sláva Pánova. A záleží to len od toho, či budú ľudia vedení telom, alebo duchom. Ak budeme žiť podľa tela, tak to budú mizerné časy, ale ak budeme žiť podľa ducha, bude to úžasné obdobie. Ale ak sa ľudia nebudú intenzívne modliť, čo sa udeje v uliciach Ameriky? Budú také nepokoje, násilie a chaos, aké si nevieme predstaviť. Uvidíme anarchiu a národné gardy, ktoré budú povolané do ulic nastoliť poriadok. Ale toto sa nemusí stať. Ak Boží ľud povstane a bude sa modliť, tak Boh prinesie pokoj do tejto situácie. Ďalšia z vecí, ktorá vzbudila môj záujem o vašu osobu, je fakt, že viete o prírodných úkazoch, ktoré sa majú udiať a prorokujete o nich skôr, než sa stanú. Povedzte mi napríklad o tornáde v Oklahoma City. Spolu s jedným pastorom sme odleteli z Portlandu v Oregone do Oklahoma City. Keď sme prišli k výdaní batožiny, jeden z popruhov sa začal točiť a pán mi povedal, krúživý vietor. Takto mi oznamuje blížiace sa tornádo. Odišli sme do cirkvi, sedel som tam a pripravoval sa na kázanie, ľudia spievali. Bola to cirkev Vinica v Oklahoma City. A tu mi pán povedal, ak sa teraz nepostavíš a nenapomenieš to tornádo, tak zničí túto budovu, zraní veľa ľudí a ty budeš za to zodpovedný. Toto
mi povedal Boh. Ohromilo ma to a povedal som mu, potrebujem na to verš z Biblie. Otvoril som Bibliu a oči mi padli na verš z Ezechiela 37. Syn človeka, choď a prorokuj vetrom. Vtedy prišiel k ukazateľovi jeden človek a ten mal mobil s doplerovým radarom, ktorý mu ukazoval, ako sa formuje tornádo. Začali sme sa modliť, tornádo zostupovalo k nám a toto si môžete overiť na televíznom kanáli s počasím. Išlo dole, my sme ho v modlitbe napomenuli, zastalo vo vzduchu, otočilo smer rotácie a zmizlo v oblakoch. A toto nie je nejaká ojedinelá udalosť. Toto sa stáva dosť často, lebo Bobby vie, čo sa bude diať, bude snežiť, aj keď to vyzerá, že nie je možné, aby v dohľadnej dobe snežilo. Takéto javy sa vyskytujú okolo neho, ale najviac ma dostalo to, že Bobby musí veľmi strážiť to, čo povie, lebo sa to potom stane. Povedzte o tých zelených vlasoch. Toto je veľmi zvláštna vec. Prvýkrát, keď sa mi to stalo, tak to bolo v Kanade. Začal som kázať, na Aliaške sa to stalo. Na pódiu bola so mnou mladá žena a ja som ju použil ako príklad toho, ako Boh bude jednať s mladými cez znamenia a zázraky. Hovoril som k ľuďom a ťukal som ju po hlave. Ruka sa mi sklzla po vlasoch a jej vlasy sa premenili na zlato. Mohli ste ich ohnúť, bolo to veľmi divné. Mohli ste ich narovnať alebo takto ohnúť, ale zlato je symbolom slávy a vlasy prikrytia. Verím, že Boh ide urobiť niečo úžasné s mladými ženami, so slávou a prikrytím. Ale toto sa začalo diať aj na ďalších stretnutiach. Chytil som vlasy a premenili sa na zlato. Raz som kázal v jednej sále, ale vtedy som sa s tým zahrával. Robil som si z toho žarty. Sedelo tam dievča s nagelovanými vlasmi, položil som jej ruku na hlavu so slovami. Hej, prečo by ich Boh nepremenil na zelené? Žartoval som. Prešiel som 3 kroky a ľudia zrazu začali kričať. Otočil som sa a na mieste, kde som položil ruku, boli zelené vlasy. Pán ma napomenul. Dávaj pozor na to, čo hovoríš. Bobby, chcel by som, aby sa každý poučil z vašej novej knihy, ktorá práve teraz vyšla s názvom Božia nadprirodzená moc. Vysvetlí vám tam, čo by malo byť normálne a ako do toho normálna vojsť a ako môžete naplniť určenie pre svoj život. O chvíľu sme späť a porozprávame sa o dieťati, ktorému chýbala polovica tváre a dorastla. O chvíľu sme späť na... To je nadprirodzené. Je tu opäť Sid Roth s Bobby Connorom. Bobby, povedzte mi o tom, čo sa stalo v Mexiku s tým dieťaťom. To je určite jeden z najúžasnejších príbehov, aký som kedy počul. Ľudia sa ma často pýtajú, aký najväčší zázrak si v živote videl. Toto je asi to najlepšie, čo som zažil. Boli sme v Mexico City, boli tam tisíce a tisíce ľudí, kázal som uprostred kruhovej budovy, keď jeden muž priniesol svoju malú dcéru. Bola tak malička, že ju držal na rukách, mala hnedé vlasy a bola prekrásna. On nehovoril anglicky a ja zase španielsky, ale jeho oči zúfalo prosili. Vtedy sa to dievčatko otočilo a chýbala jej polovica tváre. Nenarastla. Videli ste jej dovnútra úst, jazyk, vytekajúcu tekutinu, z jednej strany krásna, z druhej hrozná. Trhalo mi to srdce a povedal som, Bože, čo s tým urobíme? Keď som to povedal, tak zrazu som nebol v tom koloseu v Mexico City. Videl som to dievčatko ako 6-ročnú a bola dosť stará na to, aby vedela, že niečo s ňou nie je v poriadku. Hamblivo sa krčila v izbe a zrazu som ju videl ako 13-ročnú. Bola veľmi utiahnutá. A potom som ju videl asi 16-ročnú, ako skáče pod kolesa autobusu a berie si život. Hovorím, Bože, čo s tým? A zrazu som v tej miestnosti. Boh mi hovorí, vezmi palec a strč ho do tej diery. Tak som tam vložil svoj palec a takto nejako som ho ťahal. Len tak pre zaujímavosť, keď ste to robili. Ja som typ človeka, ktorý by nemohol byť lekárom. Nerád vidím krv. Nemali ste problém vložiť svoj prst tam, kde boli vlastne len holé kosti? Ani nie. A ako som ťahal svoj prst, tak tvár začala dorastať. Všade, kam som prešiel prstom. Sid, poviem vám, v priebehu sekundy jej tvár dorastla, bola taká ako druhá polovica. Poviem vám, kolená sa mi podlomili a skoro som spadol. Vtedy mi Boh povedal, vieš, prečo som to urobil? Nie, lebo som dobrý Boh. Jeden z mojich obľúbených biblických veršov je Nahum 1:7. Pán je dobrý. Mnohí si myslia, že bol alebo bude, je dobrý. Aj keď máš postihnuté dieťa, je dobrý. Aj keď máš problémy, ktoré nevieš riešiť, on je dobrý. Je pomocou v časoch súženia. Len tak pre zaujímavosť, keď sa udeje zázrak takýchto rozmerov, začnú sa potom diať ďalšie zázraky. Ľudia boli ako zdivení, lebo všetko snímali kamery a mohli to na vlastné oči vidieť na plátne. Viete, čo bolo potom? Masy ľudí prijali Ježiša Krista.
To je účel zázrakov. Biblia hovorí, že mnohí uverili v Ježiša, keď videli zázraky, ktoré robí. Preto potrebujeme nadprirodzeno pri našich kázniach, v našich cirkvách, ale potrebujeme znamenia a zázraky aj na uliciach. Potrebujeme dostať evanjelium mimo štyroch stien cirkvi. To je normálne a preto musíme objaviť, kým sme v Kristovi. Naozaj len veľmi málo kresťanov má intimný vzťah s Bohom. Väčšina kresťanov sa len hrá na náboženstvo. Nechcem sa tu pustiť do teologických debát, ale nie som si istý, či hranie sa na náboženstvo a navštevovanie cirkvi má veľa spoločného s tým, či sa dostaneš do neba. Myslím, že to môže byť veľké placebo, ale Biblia hovorí, že večný život je to, aby ste ho poznali. Poznali ho. To nie je to, že chodíš do cirkvi. Choď tam. Ale dobré je aj to, keď chodíš do synagógy. Ale ide o to, aby ste ho poznali. Bobby, vy dokážete počuť veci od Boha a vidieť veci od Boha. Verím, že Boh teraz použije vaše pomazanie, ktorým vidíte do duchovnej oblasti pre ľudí, ktorí nás pozerajú. Dobre, predovšetkým hovorím k pastorovi. Chcem vám povedať to, čo mi Boh teraz o vás hovorí. Nevzdávajte sa. Poviete si, to môže povedať každý. Boh vám hovorí, nevzdávajte sa. Boh sa ide dotknúť vašej ženy, ktorá je závislá na liekoch pre utišenie bolesti, ktoré berie kvôli zraneniu chrbta pri automobilovej nehode. Je na týchto liekoch veľmi závislá a nevie si s tým vôbec rady. Boh sa ju chystá rýchlo oslobodiť a stane sa z nej úplne nová žena. A Boh aj úplne zmení celú vašu službu. Chcem vám povedať ešte toto. Vaše prvé meno je Larry a priezvisko začína na R. Boh mi hovorí, že úľava a pomoc je už na ceste, že vaša žena bude opäť takou, aká bola kedysi a že on premení celú vašu službu. Nevzdávajte sa, držte sa. Biblia hovorí, že toto je čas veľkej obnovy. Je to v Joelovi 2:25. Larry, Boh hovorí, že vám obnoví všetko, čo požerali húsenice. Je to pre vás veľký deň a aj mňa to povzbudzuje. Chcem povedať niečo dievčaťu, ktoré sa volá Nicole. Práve teraz ste v nejakej miestnosti, niečo ako nočný klub, kde sa pije veľa alkoholu a je tam teraz preto veľmi bujará nálada, ale Nicole, Boh mi hovorí, že vám ukáže, kto naozaj ste. Celý život ste hľadali svoju skutočnú identitu. Nie ste tým, kým ľudia hovoria, že ste. Aby som vám dokázal, že naozaj k vám teraz hovorí Boh. Na pleci, na ľavom pleci máte tetovanie a je to vytetovaný kolibrík. Na základe tohto si budete celkom istá, že sa jedná práve o vás. A Boh mi hovorí, že vám ukáže, kto ste v ňom. Ste úplne iná, než ľudia hovoria, že ste. Ste povolaná k tomu, aby ste rozdávali súcit a Boh to vytiahne z vášho vnútra. Ukáže vám vašu pravú identitu a kým ste v Kristovi Ježišovi. Všetky chýbajúce časti, skladačky vášho života sa dávajú dokopy a budete veľmi úspešná v živote. V Jeremiášovi 29:11 sa hovorí, poznám myšlienky, ktoré mám o vás, hovorí Pán. Myšlienky o úspechu a nie zlyhaniu. Váš život sa úplne zmení. Boh vás povoláva k úžasným veciam a vždy vypočuje vaše volanie. Viete, Bobby, čo sa týka mňa a čo sa týka vás, ktorí nás pozeráte, tak moje a vaše meno nebolo spomenuté. Ale aj tak zostáva pravdou, že Boh vás miluje úplne rovnako ako tých dvoch ľudí, ku ktorým Bobby priamo hovoril. Spomente si na to dievča, ktorému chýbala časť tváre a ktorá potom dorástla. Bobby videl, aká bola jej budúcnosť. Boli pre ňu pripravené dve budúcnosti. Jednu, ktorú mal pre ňu pripravenú diabol a druhú, ktorú mal pre ňu pripravenú Boh. A Biblia hovorí takúto vetu. Vyvoľte si dnes, komu budete slúžiť. Čo sa týka mňa a môjho domu, ja už som si vybral. Budem slúžiť živému Bohu. Ak si aj vyzvolíte dnes slúžiť Bohu, váš život bude úplne iný. Sú pre vás pripravené dve cesty. Jedna vedie tam, kde skončí väčšina ľudí. A vy by ste takto nechceli skončiť. Nikdy ste necítili, že život musí byť ešte o niečom inom? Ak sa odovzdáte Bohu, povieš, neviem, ako sa to robí. Prvý krok je povedať mu, že vám je ľúto toho, čo robíte zle. Požiadajte ho o pomoc, aby vám pomohol s tým, aby ste boli slobodní. A potom požiadajte Ježiša, ktorý vás očistil svojou krvou, aby prišiel, žil vo vás a stal sa vaším pánom. Je veľmi dôležité povedať to nahlas. Potom si zožente Bibliu a začnite ju čítať. Od začiatku do konca, pretože to je potrava.
Potrava. Jedzte ju, budete ju milovať. Je najúžasnejšou vecou na svete čítať Bibliu a osobne poznať Boha.